Tak ahojte, dnes sa nachádzame za obcov Lipovce a ideme do jaskyne Zlá diera. Ja som s mojou malou kikuškou. Takže hor sa ku jaskyni. Vyhliadka srdiečko, tam pôjdeme pozrieť, ale najprv ideme do jaskyne. A smer jaskyňa 5 minút. A blížime sa ku jaskyni. Dobrý, zdravíme. Dobrý. Dobrý, zdravíme. Zratajme sa. No toto je na úvod najlepšie, dúfam, že všetci prežijete. Sme včera hodinu prehovárali, čo sa nebála. Tu vám spravím fotku. Dole, hej? Gino, ako si pešak tej prílbany. Ja seba nevidím. Ja spravím vám foto, hej? Môžeme? Hugi, Zojka. Dobre, ešte jedno spoločne ideme, hej? Môžem vás fotiť, ak chcete. Pohode.
Možno spotiť prechod. Dokumentácia musí byť. Áno. Ďakujeme. No dobre, let's go. Tak vás teda vítam tu pri vstupe do jaskyne Zlá diera. Má trošku na Slovensku taký netradičný názov. A to je vlastne preto, lebo ju pomenovali ľudia. Lebo tu, kde teraz stojíme, kedysi vôbec neboli lesy. Boli tu lúky, pasienky a polia. A ľudia z dediny, si týmto smerom, počujete teraz kostol, sem chodili pásť zvieratá, hlavne kravy. No a raz sa vlastne stalo to, že tu nad jaskyňou, kvôli vlhkosti z jaskyne, bola najkrajšia tráva a samozrejme krava ju chcela. Tak sa po ňu nahla a spadla sem do diery, tá krava. Čiže preto ľudia nazvali túto jaskyňu, že je to Zlá diera. Ste aj tu z východu? Prešla. No, tak budete možno vedieť po šarišsky povedať názov. Zlá džura. Alebo aj? Plana džura. Plana džura, áno. Čiže takto ju nazvali. Máte jednotku. No a ľudia o jaskyni vedeli už veľmi dlho, lebo vidíte, že to proste diera tu v zemi. Je ju vidno aj v lese a kedysi, keď tu bola lúka, to bolo dosť viditeľné. Avšak nechodili dlho do jaskyne niekedy tí ľudia. Vieme, že tu boli už najmenej pred 3000 rokmi, lebo sme tu našli keramiku z doby bronzovej. Avšak nechodili dlho do jaskyne, lebo ten vstup, cez ktorý teraz pôjdeme, bol kedysi iba taká chodba plazivka, tam sa nedalo ísť. A dospelý človek by sa tam nevošiel. Pred 100-200 rokmi sa ale stalo to, že tie deti, čo tu pasli kravy, zistili, že oni sú dosť malé na to, aby tam vošli. Takže také 6-ročné až 12-ročné deti tam začali chodiť do jaskyne. Koľko máte vy rokov? 12? 11? Budeme mať za 2 dní. 9? No tak, také deti ako oni sa chodili. Keď vidíš z jaskyne a zistíš, že nemáš žiadnu klaustrofóbiu. Takže ideme teraz dole, ešte chcem upozorniť, že hlavne prvé 3-4 schody sú dosť strmé, majú až pol metra. Čiže hlavne deti dávajte pozor. A tiež dávajte pozor na strop, lebo je fakt nízky. Ježiš, zakrklo. Pozor. Moje kríže tu teraz dávam sa na zberačku. Držte sa, hej. No, je to super. No, a ja mám zajtra ešte zápas. Kristýnka, prosím ťa. Drž sa za bradlia. No, Pozor na hlavu, hej. Len sa za bradlia drž. To sú schodíky. Dobre. Čiže teraz teda stojíme v tej malej miestnosti, ktorú som spomínala, keď sa pozrite nad seba, tak môžete vidieť, že tu nie sú fakt žiadne chlapne. No a vlastne to je kvôli tomu, lebo ako som vravela, tu sa niekedy plazilo. Bolo tu blato, ešte tu sú pozostatky, skoro až po strop, bol asi takýto priestor. Teda keď sem tie deti išli, tak všetko lámali. Tak to muselo byť. A najväčší problém bol, keď išli naspäť hore. Vlastne keď išli dole, tak v tejto časti sa už jaskyňa otvárala. Tu si sadli na zadok a spustili sa dole ako na šmykalke. Lenže potom, keď išli naspäť, tak išli po štyroch a tým pádom mali chrbát úplne k stropu, všetko polámali. No a ešte stále to tu nie je, aj keď je jaskyňa už nejakých 40 rokov zatvorená. Lebo u nás tieto kvaplíky rastú veľmi dlho. Porovnám to napríklad s Denovskou jaskyňou Slobody. 1 mm tam rastie iba rok. Dobrý deň! Dobrý deň! Ešte nás pustili takých opozdolcov. V poriadku, koľko vás je? 2. Dobre, dobre. No tak vítajte v Zlej diere. Ďakujeme. Teda zopakujem aj pre vás. Niekedy sem do jaskyne chodili deti. To boli jediní ľudia, čo sem vlastne chodili. A preto, keď sa pozriete z tejto časti nad seba, tak tu nie sú žiadne kvaple, lebo tu niekedy bola iba chodba plazivka, bolo tu blato skoro až po strop. To potom jaskyňari vyniesli vonku všetko. Lenže keď sem deti chodili, tak
boli chrbátom stropu, všetky kaple polámali, čo tu boli. No a momentálne tu stále nie sú, lebo rastú veľmi dlho. U nás v jaskyni až 15 rokov rastie 1 mm. Čiže za naše životy tu kaple nebudú. No a táto malá miestnosť, v ktorej teraz sme, sa volá aj Falková sieň. Pomenoval ju tak správca jaskyne Rudolf Košč, lebo tvrdí, že toto biele vyzerá ako falko z nekonečného príbehu. A ja to nevidím. Ani väčšina ľudí to nevidí, ale no, šéf to tvrdí, že to je pravda. To je dobrý šéf. Naučil vás. Hej, beriem to tak, že on je už, viete, slepý, no tak on si už veci domýšľa. Tak pre neho toto vyzerá ako falko. A vy asi nepoznáte, čo je falko, ale vlastne to je taký veľký bielý lietací pes v takom filme Ferris Buellerom. Poznáme. My taká mladšia veková kategória. Dobre, čiže môžeme ísť vyššie. A tu tiež pozor na strop. Pozor zrka, hej, chodí pasíkom. Spinka. Bude vidieť? Kde? Pozri. Kde je? Tam, čakaj, ukážem ti, nižšie. Tam, Tu na vysí. tam. Aha. Konečne je sezóna. Zúra do vrecka. Hej, vidím to niekto. Si videla? Ježiš, nie, začal. Jaký zlatý. Hej, zlatý, No dobre, choď. Dobre, choď, lebo sa kýbe. Máte, že sa chýba. Ježišmária. Teraz môžete prosím vás tu presvedčiť a povieme si niečo o kvapilom jaskyni. Keď poviem, že už ste v nejakej jaskyni boli, Áno. dobre, takže možno budete vedieť povedať, ako svoje tieto čo rastú zo zeme. Stalagmit. Stalagmit, áno. Stalagmit. Áno, a tie zo stropu? Stalagnát. Stalaktit, presne tak. Aha. A dobre, čiže dávam takú slovnú hračku, pre ktorú si to zapamätáte už. Lebo v slove zem je písmeno M, čiže zo zeme rastie stalagmit. A v slove strop je písmeno T, takže zo stropu rastie stalaktit. No a stalagnáty sú tie kvaple, ktoré sa spoja, keď rastú. Áno. My ich tu v jaskyni nemáme kvôli tomu, lebo rastú veľmi dlho. A ten priestor tu v jaskyni je príliš veľký na to, aby sa vytvorili. Nemali ešte čas v podstate. No a tie, čo máme my na strope, ešte majú taký špeciálny názov. Volajú sa brčka. Ich pomenovali českí jaskyniari, lebo rovnako ako brčka, brčko je slamka v slovenčine, tak rovnako ako slamky sú úplne duté. To vám potom aj ukážem. Každý takýto stalaktit je dutý. Máme potom dole polámané, lebo od tých detí, čiže vám to ukážem, že sú fakt duté. No a tuto kedysi bolo týchto stalagmitov fakt veľa, lenže keď deti liezli hore, tak išli po štyroch a tiež používali tie kaple, aby sa od nich odrážali, čiže väčšina bola polámaná. Teraz tu máme iba takýchto 7 statoklých, ako ja volám, pozostalých. To je vlastne 13 druhov. Pred pár rokmi to bolo iba 11 druhov,
Lenže aj u nás v jaskyni, aj na Slovensku je teraz taký trend, že prilietajú nové druhy z juhu od Alp. Kvôli tomu, že na Slovensku je čoraz väčšie teplo, tak prichádzajú nové druhy. Čiže u nás v jaskyni momentálne tento rok, túto jar, čo sme mali, ich tu bolo 13 druhov, na Slovensku celkovo je tých druhov až 28. Čiže, ako som vravila, netopiere my v jaskyni máme iba teraz v zime, jeseni a v jari. V lete tu vôbec nie sú, vtedy vylietajú, chodia loviť. No teraz cez zimu tu budú takto zimovať, tam je tiež medvedky. Takže to je uvedené v jaskyni. Takto ich je najlepšie vidno hlavne v novembri a v apríli. Vy ste prišli v októbri, už vidíte, že teraz je celkom dosť. No a vlastne oni, keď zimujú, to je taká zaujímavá vlastne, oni skoro vôbec nevnímajú, čo sa okolo nich deje. Mali sme cez túto jar taký prípad vlastne, že tam budeme viesť a spali tam netopiere. No a oni keď spia, tak ich tebia asi nejaký 2 údery za minútu. Čiže oni vôbec nevie, čo sa okolo nich deje a ľudia si ich mohli pohľadkať. Pohľadečky. Aj túto v jaskyni, že chcem vás poprosiť, ak vy nejaké vyzdobenie nejakých kvaplerov nedostali, tiež z tých dočok, čo rastlú stropu nedávate dole vodu. Lebo to je vlastne taká 50% šanca, že nás ďalej budú rásť. Avšak tuto na skale sa vytvorila tá výzdoba tak trošku omylom. Tu si môžete vyskúšať, aké to je na dotyk. Lebo to vyzerá, že to je slízke, ale je to veľmi drsné. Čiže môžete vyskúšať. Môžeš, jasne. Toto sa volá aj tvrdá voda, vy to poznáte aj ako vodný kameň. Máte tu doma napríklad vyskladať kopice alebo v práčke. No a my to z toho máme takúto výzdobu. Vzniká to vlastne tak, že hore v skale sú minerály a keď voda cez skalu preteká, tak tie minerály sa s ňou miešajú. No a potom tá zmes celá dopadá sa na kameň s tým, že aj v takéto vysokej vlhkosti sa tá voda vyparuje. A ostáva iba ten minerál. V tomto prípade je to hlavne vápnik, vápenec. To je také biele. Na výschodoch potom po železných, potom sú ešte strmšie železné a ďalej asi 2 metre pôjdeme iba po skale. No a potom vylezieme hore iba po skale a vrátime sa vlastne sem. Čiže ak sa niekto na to necíti, hlavne ak máte nejaké problémy s kolonami alebo s chrbticou, tak nechoďte. Tiež ak máte klaustrofóbiu, lebo môže to tam byť trošku užšie. Čiže ak niekto nechce, môžete počkať túto prizabrať. Ty chceš čakať? Nie, tak? Dobre. Chcem ešte povedať, že vlastne je to celkom jednoduché, príjete je to ľahšie, hlavne výjsť hore, lebo sú menšie, čiže majú viac priestoru na pohyb. No a vlastne zvládajú to deti od 2 rokov a najstarší človek, čo tu vylezol, mal 96. Čiže... No, tak to ideme. To máte hneď ako prvé povedať. Dobre, čiže pôjdeme dole chrbtom, nechoďte napred, lebo si obijete hlavu a skôr spadnete. Tak poviem pre tebou. Kikuš. Neboj sa, len sa drž. Keď sa držíš, tak je dobre. Ešte koľko vecí budeš musieť ako žena v živote vydržať, to nechcem strašne pripraviť a najhoršie. Toto je nič ešte. Dám ísť pre tebou. Zoe, okej? O co to, keď chceš tú mamku zobrať? Dobre, Kristýnka, pozeraj si pod nohy, hej? Máte len sebou priestor, hlavne tej strčnej časti, aby sa s nimi popili
do hlavy navzájem. Nechaj zhlboka. Vám odporúčam ľavú nohu zase motičkou, vieš? Tak, a pravú na motičkou. Počkaj, oco, nerob problém. Kristýnka, Nie, oco. dýchaj zhlboka, dobre? To je rebrík. No horšie ako my. Otoč sa. Nie, nechaj ma žiť. Nič v pohode. Počkaj, otec. Toľko jaskyniar, čiže... A vládol to. Tam jaskyňa pokračuje ešte, lenže tam sa nesprevádza, lebo do tej časti sa treba plaziť. To bola sa labirint. Dobre, tu čo budem tiež navizovať. Choď chrbtom. Dobre. Pravú nohu skúsať trošku nižšie. Tak. Áno, tak neboj sa, len sa drž. Áno, chyť sa, tak super. A teraz ľavú daj sa motičku. Tak, dobre. A pravú skúsme ťahnuť sem to, vysvietiť. Tak, dobre. Teraz ľavú sem. Teraz by si vtedy topánky, no výborne. Čiže my pôjdeme tuto. Môžeme? Tak za mnou. Trošku viac doprava možno, že nohu, lebo sa už šmykne. No čo, dala si to. Pohode, poď. Čiže my pôjdeme túto hore do tejto diery. Ako som hovorila, viete, je to dlhšie, lebo majú viac priestoru. Hlavne vy dve dávajte pozor, kde stúpam, áno? Odtiaľ nie tam, kde ja. Keď pôjdete hore, je dôležité, aby ste pod sebou mali tri pevné body, aspoň. Čiže dve nohy, jedna ruka, potom naopak. Lebo hlavne tuto, v tejto časti sa tie kamene aj šmíkajú. Takže ja odporúčam ísť po tejto škáre hlavne. Pôjdem ja do... Dobre? 3 pevné body. Počkaj, istina, dobre? Á, to dá. Super. To dáš, pozeraj. Som za tebou zložka, keby ten niečo. Dokojne pane na konia chceš. Ale to je bez toho, výborne. Ste mali najprv zvážiť a zmerať. Dobre. Lesky, a len sa drž, 3 pevné body, Kika. Tak toto akože nie je žiadna sranda. Nebojte, podám vám ruku. Ja som už druhý týždeň seknutá ináč, tak Aha, to nič. Potom som váhala, či Klima. nohy pevne, poď. No, nie, počkaj, tuto nie, tu zašmíka. Oco, Neboj sa, ty poď. si ma to zobral. Nie, počkaj. Chyť sa, jednu nôžku, tak. No, dáš, poď. Druhú ruku, jednu, druhú nohu, tak. Dokojne pane na kolena, áno. Ako je to lepšie. Nohou sa zapri, tak. Výborné. Môžeš ísť hore, ak chceš, alebo môžeš počkať ešte. Super. Dobre, A sme tu. Tam napravo, odporúčam tuto ísť radšej. Tuto svietím. Ale to sú také schodíky. Áno. Dám vám ruku?
to je vaša dcera, vieš? Áno. Ona je rodina jaskyňa, ako počúvajte. Ona je celkovo také živo ináč. To je malá hadzanárka naša. Hej. No, bomba, Ja ne? chcem byť hore leskyňa. No jasné. No tak určite. Sladko si tak cvaknem. Ti tak povedala, že ešte tu nemala také deti, aby liezla tak ako ty Zoe. Ja? Hej. Nie. Si sa tak Ja zbala. by się kupiłem woły. Co to tutaj? Akože ty Dobre, nie? Lepšie ako tie klasické jaskyne, všetky také Určite komerčáky. Aj brestovská jaskyňa bola dobrá. Tam sa šla aj v Brestovskej bolo dobre, to je na Orave, hore pod Rváčmi. Tam sú aj vinárske schody, ako tak sa chodí. Asi najmenej dvakrát a to istou cestou sa Dobre, môžete ísť to okolo nás. A vidím, že pozeráte na sieť, tak asi viete na čo to je. Vlastne máme tu asi 5 rokov, je to taký experiment. Touto sieťou počítame, koľko vody preteká cez jaskyne. Máme to tu kvôli globálnemu očepľovaniu. Chceme vedieť, či to nejako vplýva na našu jaskyňu konkrétne. No za tých 5 rokov sme vlastne zistili, že na našu jaskyňu to nemá nejaký vplyv, lebo nie sme ani hlboko pod zemou, ale sme v dolomitovom pohorí. A to vlastne znamená, že sem veľmi pomale ide voda, lebo dolomit nie je veľmi priepustný. Čiže pršalo napríklad včera, ale tú vodu tu vidíme rok týždne. Takže preto to nemá nejaký vplyv na našu jaskyňu. Ale v iných jaskyniach na Slovensku už nejaké náznaky je vidno. Neviem, či ste zachytili, že Demenovská ľadová jaskyňa sa roztopila. Áno. Ľad cez zlato nebude, bohužiaľ, už to nie je ľadová jaskyňa. Taktiež v Domici momentálne nie je voda, už asi 6. rok. Tiež kvôli tomu. Dobre, čiže teraz vám dám takto polámané kvaple do ruky. že nie je moja reakcia, aj prvá reakcia. Vôbec smejem sa, ako keby si tomu rozumel. Tam som dala ten krajší. Ja som zvyknutá, ale to je pekné. Dávaj vám, aby ste si poteškali. Nič. Tvrdý kameň. A s týmto sa nám ešte stal taký čistý príbeh. Asi pred 3 rokmi. Mali sme to takú trošku väčšiu skupienku a boli tam aj poľskí turisti. No oni hoci boli nájdené tam ako sú dvere do jaskyne, lebo tie zvieratá rovnako ako ľudia sem dole nechodili kvôli tomu, lebo ten schod bol veľmi úzky. Čiže máme tu napríklad ovečku, to sú normálne krámika, lebo to bolo robené ručne. Vtedy ešte nemali hrnčiarsky kruh na tomto území. Lebo táto už vidíte, že je taká trošku tenšia. Všetko má približne rovnakú hrúbku, ale táto je hrubšia. No a vlastne čiže teraz sme pri jazierku, ktoré voláme jazierko šťastia, lebo ak ho ponoríte 3 prsty, tak sa vám do 3 rokov majú splniť 3 želania, čiže môžete vyskúšať. Voda má 5 stupňov. Ale nesmiete nikomu povedať vaše želanie. Boho moč. Počkej, mám močiť? Dobre. A teraz, ak chcete vidieť takého malého chrobáčika, čo tu žije, tak môžete ešte trošku sa vrátiť. Vystávate na strid. A ich tu je viac. Ale teraz tu vidím iba jedného a vidím, že je dosť tučný. Zvyčajne trošku. Čiže toto biele smietko, neviem, čo vidíte. Dobre, už mi prestala ísť baterka. To sa volá chvostoskok. Tak sa volá preto, lebo nasledujte. To bude osmo. Takto skáče. Toto sa volá chvostoskok. A vlastne je to tu v jazerku endemit, čo znamená, že vlastne on žije iba na jednom mieste. U nás v jaskyni vlastne. Takýto jaskyni žije. Hore na zemi by neprežil. Máme tu takýchto druhov podobných asi 30 v jazierku. A z
tým, že tento je jediný, ktorého môžete vidieť voľným okom, lebo ostatné sú úplne mikroskopické. Takže poďme sa teda ďalej, zvieratá. Tie by nezomreli tam hore. Čiže dávam napríklad hádať, čo je toto za zviera. Jeleň? Áno, jeleň, dobre. Toto? Kuna. Jazvec. Jazvec, áno. Bože, a co? No a tieto trilatky? Šablo. Tam vzadu to je medveď, hnedý. Aha. Všetky tri sú medvede. Vám poviem, áno. A s tým, že tieto dva sú medvede hnedé, tie, čo teraz behajú po celom Slovensku. A tento je medveď jaskyne, ten už vyhynul. A táto lepka, tento medveď, keď zomrel, bol iba mláďa. A táto lepka má okolo 1000 rokov, tak nevyzerá taká stará. A tento bol už dospelý, keď zomrel, a lepka má okolo 10 000 rokov. Čiže na to nevyzerá. No a vlastne máme tu túto tretiu, toho medveďa jaskinného. Ten vyhynul pred asi 24 000 rokov. Čiže skúste si tipnúť, koľko má táto lepka rokov. 30? 40? Za 4 000. Nie, viac. 100? Až tak nie. 60 000. Áno. Ona by vlastne nevyzerala až tak zle, lenže problém je v tom, že bola nájdená v jaskyni, v ktorej je rieka. A táto lepka bola práve v tej rieke, čiže takto do ničila voda. A snažili sa ju vyčistiť, to sú tie také biele časti, ale zistili, že to ešte viac tú lepku poškodzuje. Takže to nechali tak. A preto ju máme aj tu v jaskyni, lebo vlastnoručne si ju vykopal správca. A nevyzerá tak dobre na to, aby bola v múzeu, čiže dovolili mu ju zobrať si ju. Super. No a možno to ostatní ani nepociťujete, ale potom, keď idete hore, tak hneď budete mať taký šok. Že tam je ten vzduch proste hustejší. Alebo ako to vám povedali. Ja tu hore a chcem vám povedať ešte, že tu nízky strop a tiež pôjdeme po štorku, čiže dávajte pozor, aby si nespadli. Dobre, idem tu. Čeko, nejsem jsi poslední. Tatko. Hovorila som trošku o tom dolomite, že je neprepustný. No vlastne sme v pohorí, ktoré je tvorené iba dolomitom. A tuto je ten dolomit vidno pekne na stene. Tento taký trojuholníkový, veľmi ostrý kameň. Môžete sa ochytiť. Aby ste všetci, že na niektorých častiach je fakt veľmi ostrý. A kvôli nemu máme vlastne aj trilby. Lebo stalo sa, keď sa jaskyňa otvorila, že tu ešte nemali tie trilby. No a chlapec si na tom dolomite hlavu porezal. Čiže na tom tie trilby máme. Lebo dolomit je veľmi nebezpečný. No, môžeme ísť hore. Co? Dobre, neboj sa, len dýchaj zhlboka, v pohode. Si to zvládla. A to už toto. Neboj sa. Už som bola aj na tých mlynárskych schodoch. Jasne, v pohode si neboj. Najhoršie si dala. Počkaj, keď vidím. Áno. Vľavo sa držej. Ešte nechoď oco. Po mne. Tak. Drž sa, neboj sa. Nôžka, jedna, druhá. Super. Ja neviem ako. Dobre, pozrite na mňa. Také trošku sa vyššie. Vy si budete kúpať, dobre? Dobre.
Netreba nasvietiť? Aký full service. Netreba vás nasvietiť? Nie, dobre, potom fotky. Dobre. Ďakujeme. Dobre, čiže kto sa chce spojiť? Dobre, nasviete si ešte lepky. Ešte možno niečo na nich. Hneď pod tým také tmavosivé, skoro čierne. To je hlavne uhlík, trošku mangánu v ňom. No a tuto sa ti dve minerály ešte tiež miešajú, tak na takú slabou silu. No a to také žltkasté, nenasvedčajú všade, to je hlavne železo. Tu v jaskyni. Čiže nemáme tu v tom dolomite nejako veľa tých minerálov, ale tu na takejto skoro kolmej stene je ich vidno. Čiže môžeme ísť ďalej. Čiže mám tu takú ďalšiu peknú časť jaskyne, voláme ju galéria. Lebo tieto dva vodopády vyzerajú ako taký obraz, také galérie. No a hlavne o tejto bielej časti už videli aj deti, keď som chodili do jaskyne, lebo máte sviečky, sviečka má takú veľmi teplú žiaru, čiže toto biele sa hneď odrážalo. No a oni to aj pomenovali, dali tejto siluete, akoby ženy, meno Dora. Bosorka Dora. No a samozrejme povedali o Dore rodičom a rodičia nechceli, aby som do jaskyne chodili, lebo je to nebezpečné. Tak deťom povedali, že ak sa budú chodiť, tak ich Dora prenekľaje. A tá Dorina kliatba má byť tá čierna časť vedľa. A keďže máme tie plávané kaple, tak je vidno, že deti nepočúvli. Chodili som aj tak. Máme vlastne od tých domácich zvykov sa viac takýchto historiek, snažili sa ich rodičia akokoľvek príliš, aby sa nechodili, povedali, že tu bývajú čerti napríklad. Tiež mi pomohlo. Čiže asi tak. Tuto pri vás ešte také malé jazierko. Toto, čo poviem teraz, platí iba pre deti a pre mužov. Takže dajte pozor. A koľko prstov tam dáte, toľko budete mať nových kamarátov do konca roka. Čiže môžete vyskúšať. No, ty máš pomilu Jarmilu ináč. Ja chcem kamarátky. Ľavou či správou rukou? Ty máš jednu za celý život. Môžete ešte niekto vyskúšať a ešte poviem, že čo vlastne platí pre ženy. Aha, ja nemôžem, ženy nie. Pre ženy, lebo ak mu dá žena prst, tak bude do roka tehotná. Daj, pozor. Áno, ja chcem sestru. Poďo, budeš tehotný. Ideš aj ty? Nie? Čiže ešte raz toto vyskúšam, lebo som brala vlastne táto niečo. Vidíte tam tú dlhú čertu tej stene? A aký je to typ? Stalaktit. Stalaktit. Máš stalaktit. Áno, stalaktit. Vyzerá to ako stalagnát, vyzerá, že sa spojil, ale nespojil sa. Vlastne ako rástol, iba nabúral do steny. Čiže vyzerá ako stalagnát, ale je to stále stalaktit. No a na týchto, čo tu máme, v tomto výklenku, ešte je také zaujímavosť to, že väčšina z nich je vyschnutá, to znamená, že už ďalej nerastú. Keď sa tak povšimnete, na väčšine už nie sú kvapky vody, čiže tie už nerastú. No a ešte keď zasvietím takto na vás, tak si môžete všimnúť, že tie vodička vyzerajú trošku ako hviezdy. To je kvôli tým minerálom, čo v sebe majú. Hlavne barvy krajiny sa takto odrážajú, vyzerá to ako hviezdy. Dobre, čiže za chvíľku už pôjdeme vonku, ale ešte predtým sa vás chcem spýtať, či máte tak trošku prehľad, že koľko je na Slovensku celkovo jaskýň? Pár tisíc? Keď budete toto stať, tak si všimnite, že za vami je taká chodba. Do Úzka je to medzi vlastne dvomi dolomitovými platňami. No a keď našu jaskyňu mapovali, tak niekto tam musel ísť.
To bolo asi pred 40 rokmi. No a bol to práve náš správca jaskyne, kto tam išiel do tejto klaustrofobickej chodby. Išiel tam bez prilby, čo som vravila, že je nebezpečné, lebo sa mohol porezať. Ale chcel vedieť, čo tam je. Zistil, že to má 12 metrov, ale stále to pokračuje, len tam sa už nevošiel. Okolo nohy mal lano a baterku mal v ústach, aby sa to mohol pohybovať. Čiže je to trošku taký blázon, no. Náš správca. No a taktiež bol v tejto chodbe, tiež taká trošku úzka, ale trošku väčšia. Táto má až 40 metrov, ale nevidí nikam. Ono tomu sa vraví nadšenec. Áno, asi tak. Človek musí pre toto žiť, no. To je jeho život. Tak. Žijeme raz. Menej zaujímavejšie veci spravil, lebo on nie je iba jaskyňa, on je jaskyňný potápač. A to je veľmi ťažká práca, lebo sa potápať je úplne tme. Takže taký je náš správca. A chcete, môžete tam sa ísť pozrieť. A tam vidíte štústa. Môžete tam ísť, iba po tie drevené schody, čo sú vzadu. Veľká pozor, prilba. Nezahýnej sa na to. Tatík. Nakoniec je akurát výška. Všimol som sa. Perfekt. Že? Dicka však? Pre mňa to je akurát výška. Tati, pre mňa tam bola vzadu akurát výška. Akurát výška vzadu pre mňa bola. Pozor, tatko. Nasaď kačkovský not. Čiže môžete ísť pomalé hore, úplne posledná, aby som zamkla. Ale dávajte pozor na strop. O co? Nerob. Nerob, to je nesmysl. Nerob. Nerob. Môže svetlo. Jau. Jo. V pohode? Hej. Zabudli vrátiť. Super, ďakujeme, díky. Tak ďakujeme, díky moc. Dúfam, že sa vám páčilo, no. Áno, a veľmi. Ďakujeme veľmi pekne a dovidenia. Dovidenia. Dovi. Zlatí ste. Dovi. Dovidenia. During weekend.